Zdravím vás Prismanda, vítajte pri mojom prvom videu. Je to dneska zo série minigames a som na serveri gameteam.cz a ideme si vybrať nejakú hru a dneska zdáme hru napríklad. Neviem, dáme si niečo z minihrách. Takže ideme do minihry. Sú také 3 hry a dáme si jednu z nich, takže dúfam, že ma tu sestra nevyruší, lebo keby ma vyrušila, by ma to naštvalo. Prečo sa nejde rodičia doma, tyjo? Zajtra je útorok. No, zajtra je útorok a zajtra vyjdu aspoň 2 videá. Lebo viete, mám čas a pôjdeme, a toto je málo ľudí. Ideme preč. A ideme si napríklad do Tenteranu, to by sme mohli Tenteran nejak dať. Ideme si Prekážková. Ale Prekážková. Ja sa odpoviem napríklad. Nebojte sa, nebudete mi vidieť heslo. Som tu dočasne prihlásený, to každému. Aj práve v popise. Čakajte, len musím nájsť nejakú dosť dobrú hru. Takže Warcraft Survival Games, Classic, Skyblock Creative, minihry Massacre Vanilla, Hide and Seek a Parkour, takže nič, Hide and Seek 1. Tak poďme do Hide and Seek 1. Tam to je celkom dobré. Je veci berem, díky bole. Tu sú veci síkrajú. No takže si počkáme 140, no 155 sekúnd, 180 horí. Som macher. It's a macher. Ale radšej nechcem, lebo ja chcem to brnko. Na zemi sa radšej budem. Ja takže... Aha, počkaj, dáme, že... Ups, opäť... Tak. Všetko to sa bude. Počkaj, dám takto. Hop. Nemôžeš používať príkaz, pokud hráš. Ale hrajú, vole! Tak, takže... Neviem, či to mám strihnúť, ale ja to nestrihnem a... Čo sa bude diať na budúce? Do budúcnosti sa bude diať. Že sa budú točiť ešte 2 hry. Jedna hra bude Shakes and Fidget, bude to točiť môj dobrý kamoš, neviem akú prezivku, lebo on sa na Skype volá tak ibaže Filipaček, takže neviem akú má prezivku, vravil mi to a som to teraz zabudol, takže a je ďalšia hra Euro Truck Simulator, čo bude točiť Smorly a ten tiež dobrý kamoš a máte sa na čo tešiť, no. Neviem čo viac dodať. Môžete nám dať aj like na našu Facebookovú stránku. Dám vám do popisu Facebookovú stránku do popisu. Studio Xaraj.sk. Musím to hovoriť dobre takto. Ježiši Kriste, no Gabika, daj si ten tvoju vec. To je môj poď. Takže tak, toto je náš ten. Toto je náš. Studio Xaraj.sk. Čo chceš, Gabika? Pozdravte do videa. Reklamy budem robiť potom.
Budem robiť na takých slavnejších serveroch, budem robiť reklamy. Omogu, fuj, má kravé uko. Či má druhé také? Druhé nemá také. Zlatý chlapec. Jo, už 15 sekúnd, super. Točím koľko? Aha, počkajte, 5 minút, tyjo, to nejako rýchlo ubehlo. Takže sú 5 minút úplne dubo, to je jedno. Mám iba 10 FPS, robíte srandu. Ja za minútu to začínam. No ďakujem Bohu. Nend, ježiš, on ide nend, taká. Dúfam, že budem to Hyder, lebo ja nechcem Seeker. Lebo potom sa mi stane, že som Seeker a... Viete, chápite ma, či to bude, keď som Seeker. Neznášam byť Seeker. Som cheater, kúkajte. Som cheater. Papič. Ježiš, dojriti malý. Spadl. Jo, takže za 20 sekúnd to startuje. No, takže za 10 sekúnd 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jo, som netherbrick, to sa ľahko skriem, dúfam. Skriem sa niekde od toho hradu, lebo to je taký hrad. A aby som to nemusel prechádzať, tak si prejdeme po mostku. A prejdeme si. Viete kde? Si takto sem a sem pôjdeme do tejto druhej veže. Alebo do hradu, do tohto. Tuto je hrad. A tuto. A tam je vchod, super. Hneď pred očami máme vchod. Jak sme sem zase obchali. To nemohli urobiť tak, že jednoblokové. Si byte prdel. To je také blbé. Tak, viete kde? Ja sa skriem niekde. Tu, či to je najlepšie miesto. A už som solidný blok, takže super. Nehýbol, tak sa môžem hýbať kabíka, vieš? Ja som taký nudný. Takže... Zober si, neurobím screen, čo sa mi nechce. A či ma niekto nájde? Koľko už je tých seekerov? Už 4 seekery. A 4 hajdery. Dúfam, že ma nenájdu, dúfam, že to vyhrám. Ak budem jediný hajder, to by som mohol vyhrať. Mám dobré miesto na schovanie. Počkaj, si to nevedel, kde som, ja som zabudol. Pôjdeme tady auto. Neskrieme sa sem takto preto. Toto je viac kulovejšie. Kulovejšie. What? Aha, lebo nie som vypal. Co na foreste? No. Takže. Je takže musíme si počkať. Prečo? Jo, už treba seekery, hej, jeden seeker umrel, super. A timelet ešte, jo, ešte 200 sekúnd, to je ešte dosť. 9 minút, to je tak dosť, no nevadí. Takže, musíme to do 200 sekúnd vyhrať. Musíme to vyhrať, ešte 200 sekúnd. To dáme, že? Aspoň ja to dám. To je jedno, keď to nevyhráš, to je jedno. Čo som napsal? Ja neviem, čo nazvem.
Sorry, že to tak píšem, a mě to strašně baví, tak to písať. Škoda, že Game of Server už je na 7 minút. Ještě 11 minút nemám, já si můžu dovolit, víte, já jsem zapredaný. Jsem zapredaný. To je moja hlava, vidíte, jak mám flaky tam vzadu. Som si neumýval hlavu, viete? Asi také 3 mesiace, takže. Keď si umýval. Babika, nehryz mi tričko, ježiš, ty si taký blbec. Hráč. Ha! Takže nikto ma nenájde. Počkaj, ja myslím. Práve okolo mňa prešlo nejaké dievčatko dole. Uľahčením to. Bude to lepšie. Jako no. Nech ho ešte zapáli. Patrí to. Ešte 70 sekúnd dám, ešte minútu a 10. Ešte minútu 11 dám. Určite. Rýchlo. Takže sa nepíše, asi v 20 sekundách to bude písať. Ale to už nebudu mať čas. Aha, tak to prešlo. Ja neviem. Jo, takže to končím. Ja som iba túto hru a ukončím to. Nechcem to mať extrém dlhé. Čakaj, ja utečem. Už to máme ľahké. Ale tam je Steve. Tam je Steve. Ja viem, všetko. Teraz sem zabehneme. Máme staré miesto. Keby som mal netherrack, to by bolo úplne super. Ja už som solidný blok a ešte 18 sekúnd. Ešte 15 sekúnd to dám určite. Určite! To dám. Asi to dáš, lebo... To dám to... Jo, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, vyhrali sme, takže super. Takže ja sa s vami lúčim a budeme sa vidieť do ďalšieho videa. Čaute!